Krásny deň vám prajem. Je máj, lásky čas a myslím si, že práve v tomto období je veľmi dôležité, aby naše pery boli krásne, hebké, šťavnaté a práve k tomuto vám môže pomôcť naša úžasná sada saténové pery. Je to dvojkroková starostlivosť a pozostáva z 2 krokov. Je to cukrový peeling a balzam na pery. Základnou zložkou týchto 2 produktov je bambucké maslo, ktoré je kombinované s jojobovým olejom a práve tieto zložky sa fantasticky dokážu postarať o pokožku nielen celého tela, ale aj veľmi jemnú pokožku našich pier. Aby ste vedeli, čo to vlastne je to bambucké maslo, tak vlastne toto maslo sa získava z orechov stromu shea, ktorý sa nazýva aj maslový strom a rastie v západnej Afrike. A tieto vlastne orechy, z ktorých sa získava a ten produkt maslo je cenený tak vysoko, že sa nazýva aj africkým zlatom a historici tvrdia, že bambucké maslo používala na starostlivosť o svoju pleť už kráľovná Kleopatra, takže vieme, že to bola nádherná žena a určite aj vďaka práve tomuto bambuckému maslu. Bambucké maslo dokáže veľmi hĺbko hydratovať našu pokožku alebo teda pleť, aj teda povrch pier, potom má veľmi intenzívne protizápalové vlastnosti, má vysoký obsah vitamínov A a E, ktoré vlastne sú antioxidanty a dokážu brániť alebo zabraňovať poškodeniu vrchných vrstiev našej pokožky a ešte dokonca nám dodáva do pleti aj kolagén, ktorý intenzívne bojuje proti starnutiu a zabezpečuje pružnosť pokožky. A jojobový olej, ten sa zase získava zo semienok kríku jojoba californská, ktorá teda už podľa názvu rastie v Amerike a tento olej má veľmi podobné vlastnosti, alebo teda hlavne sa tak správa ako prirodzený kožný mas, ktorý si vytvára pokožka na povrchu. Tento kožný mas pôsobí ako prvotná bariéra pri ochrane pokožky voči škodlivým nejakým účinkom, voči UV žiareniu, voči poveternostným vplyvom. A práve tento jojobový olej sa veľmi, veľmi podobá práve na tento kožný mas. Takže takéto poklady obsahujú tieto naše obidva produkty. Prvý krok je vlastne saténový peeling na pery a tento okrem tejto kombinácie bambuckého a jojobového masla obsahuje ešte prírodný cukor, ktorý tam vlastne má tie exfoliačné účinky, takže dokáže krásne vyhladiť pleť, odstráni tie odumreté bunky na povrchu alebo šupinky alebo proste také vysušené miesta na pleti. Aplikuje sa veľmi jednoducho, nanesieme ho na prst a jemným masírovaním na perách odstránime vlastne tú povrchovú odumretú vrstvičku našej pokožky. Potom tento peeling zotrieme obrúskom kozmetickým. Vodou v podstate ho netreba oplachovať, pretože aj tak je to mastné, takže vodou by nám to veľmi nešlo. Síce tento peeling je sladučký, ale neodporúčame ho zlízavať si z pier. Samozrejme, že nič sa nestane, ale teda odstraňujeme ho kozmetickým obrúskom. A po ošetrení peelingom na pery aplikujeme práve tento balzám, ktorý má takýto krásny aplikátor, ktorým jednoducho môžeme ho naniesť priamo na pery, v prípade, že používame balzám sami pre seba, alebo ho môžeme naniesť na prst a môžeme si pery natrieť prstom. Tento balzám určite by nemal chýbať vo vašej kabelke, pretože je veľmi dôležitý nielen v zimnom období, v jarnom, kedy
vlastne je veterné podnebie, ako je napríklad teraz, že veľmi často fúka vietor a vysúša nám to pery, a v lete, keď potrebujeme ochraňovať pery pred účinkami slnečného žiarenia, prípadne keď sa kúpeme vo vode, v morskej vode a podobne. Toto sú veci všetky, ktoré vysúšajú tie povrchové vrstvy pokožky a takisto aj pery. A vlastne ešte tento balzám obsahuje ďalšie účinné zložky, obsahuje ešte aj mangové maslo a obsahuje včelí vosk, ktorý veľmi intenzívne dokáže ochraňovať práve tú povrchovú vrstvu pokožky. Tento mesiac je táto saténová sada na pery v akcii, takže ak máte záujem, môžete si to kúpiť veľmi výhodne. Určite oslovte svoju kozmetickú poradkyňu a ona vám určite rada porozpráva, ponúkne vám túto saténovú sadu na pery, a keď ju ešte nepoznáte, tak určite vám ju rada dá vyskúšať. Naozaj verte mi, že sa to oplatí, pretože po použití tejto sady vaše pery budú hebké, hladučké, šťavnaté, vyživené a myslím, že je to vytvorený úplne ideálny podklad pod nanesenie rúžu, ktorý bude vlastne ešte zvýrazňovať krásu našich pier a naozaj naše pery sa stanú korunou našej tváre a myslím si, že práve v tom máji naozaj o tie pery si potrebujeme trošku viacej dopriať starostlivosti a vlastne byť krásne a pekné a zároveň sa o ne aj postarať. Takže prajem vám ešte krásny deň a určite si nezabudnite objednať našu krásnu saténovú sadu na pery.